Zdravím vás, mačací rodičia a milovníci chaosu. Poznáte to. Je polnoc. V byte je konečne ticho. Zrazu sa ozve zvuk, ako keby niekto zhodil bowlingovú guľu na parkety, po ktorom nasleduje šprint hodný Usaina Bolta. Pribehnete do obývačky a tam vaše dve mačky, jedna pod gaučom, druhá na vrchole skrine a obe sa tvária ako najväčší anjeli. A vy si kladiete tú osudovú otázku. Hrajú sa, alebo sa práve pokúsili spáchať na sebe navzájom atentát? Myslíte si, že je to len nevinná hra? Alebo sa vám za chrbtom odohráva dráma hodná Shakespearea? Dnes odhalíme všetky tajomstvá mačacích bytiek. Zistíme, kedy je to len sranda a kedy by ste mali začať googliť mačacieho terapeuta. Tak sa pohodlne usaďte, zoberte si svojho chlpáča na kolená, ak vám to dovolí, samozrejme, a poďme na to. A hneď na začiatok mi napíšte do komentárov, ako sa volajú vaši domáci bitkári. Aby sme pochopili, čo sa deje v tých chlpatých hlavách, musíme si uvedomiť jednu zásadnú vec. Vaša rozkošná pradiaca mačička, ktorá sa bojí vysávača, je v skutočnosti miniatúrny, dokonale vyladený predátor. V jej DNA sú zakodované tisíce rokov lovu, prežitia a boja o teritorium. Hra pre mačky nie je len zábava, je to tréning. Tréning na lov, na obranu, na život. Keď sa mačiatka naháňajú a bijú, v skutočnosti si cvičia pohyby, ktoré by v divočine potrebovali na ulovenie myši alebo na odrazenie rivala. Problém nastáva, keď sme my, ľudia, zobrali týchto malých samotárov a dali sme ich dvoch, troch alebo aj viacerých do jedného bytu. Zrazu musia zdieľať svoje teritorium, svoje jedlo a svojho človeka otroka a to môže viesť k nedorozumeniam. Takže každá ich interakcia je tancom na veľmi tenkej hrane medzi inštinktom a socializáciou, ktorú sme im nanútili. A našou úlohou je naučiť sa čítať tento zložitý tanec. Poďme začať tým najzjavnejším zvukom. Viete, mačky sú majstrami pasívnej agresie, ale keď ide do tuhého, neboja sa ozvať. Ak počas ich zápasu počujete len ticho, prípadne jemné mňauknutie alebo vzrušené cvrlikanie, pravdepodobne je všetko v poriadku. Toto sú zvuky hry a vzrušenia. Je to ako keď sa deti smejú pri naháňačke. No ako náhle sa do mixu pridá hlboké, hrdelné vrčanie, syčanie, ktoré znie ako unikajúci tlakový hrniec, alebo prenikavé, bolestivé škriekanie, hra sa skončila. Toto je mačací ekvivalent kriku. Ja to myslím vážne. Syčanie je jasný varovný signál. Daj mi pokoj, lebo použijem pazúry. Vrčanie je ešte o stupeň vyššie, je to vyhrážka. Ak počujete tieto zvuky, je čas zbystriť pozornosť. Vaše mačky práve prešli z priateľského sparingu na skutočný konflikt a ignorovať tieto varovné signály je ako ignorovať alarm v jadrovej elektrárni. Proste to nerobíte. Vypnite televízor, odložte telefón a choďte situáciu skontrolovať. Včasná reakcia môže zabrániť nielen zraneniam, ale aj dlhodobému stresu a narušeniu vzťahu medzi vašimi mačkami. Druhým kľúčovým indikátorom sú uši. Sú to malé chlpaté radary, ktoré nám prezradia o nálade mačky viac, než si myslíte. Pri hre sú uši zvyčajne v neutrálnej alebo mierne dopredu smerujúcej polohe. Mačka je zvedavá, sústredená na korisť, teda na svojho kamaráta, ale nie je v strese. Môžu sa hravo mykať a otáčať za zvukmi. Je to uvoľnený postoj. Avšak keď sa situácia začne vyhrocovať, uši menia polohu dramaticky. Uši otočené do strán ako krídla lietadla signalizujú podráždenie a neistotu. Mačka hovorí, nepáči sa mi to, čo sa deje. Absolútny červený alarm nastáva, keď sú uši úplne sklopené dozadu a pritlačené k hlave. Vyzerajú takmer ako keby zmizli. Toto je pozícia maximálnej agresie alebo strachu. Mačka si takto inštinktívne chráni citlivé uši pred pazúrmi a zubami súpera. Je to jasný signál, že sa pripravuje na útok alebo na obranu a rozhodne to nie je hra. Ak vidíte takéto stíhačkové uši, je najvyšší čas zasiahnuť a oddeliť bojovníkov, pretože o chvíľu môžu začať lietať chlpy. Po ušiach sa pozrieme na okná do duše, na oči. Oči mačky sú extrémne výrazné a ich zmeny môžu byť veľmi rýchle. Počas priateľskej hry sú oči mačky zvyčajne normálne otvorené alebo dokonca mierne prižmúrené. Žmúrkanie alebo pomalé žmúrkanie je znakom dôvery a uvoľnenia. Zreničky sú normálnej veľkosti prispôsobené svetelným podmienkam. Mačka vyzerá sústredene, ale nie napäto.
Je to pohľad lovca, ktorý si užíva hru. Naopak, v skutočnom boji alebo v stave vysokého stresu sa oči zmenia na desivé gule. Zreničky sa buď extrémne rozšíria do obrovských čiernych kruhov, čo je znakom strachu, alebo veľkého vzrušenia, alebo sa naopak zúžia na tenké vertikálne štrbiny, čo je signálom agresie a prípravy na útok. Spolu s tým prichádza uprený, neprerušovaný pohľad. Ak na seba dve mačky uprene zízajú bez žmurkania s rozšírenými alebo zúženými zreničkami, je to mačacia verzia výzvy na súboj. V podstate si hovoria: skús niečo a uvidíš. Toto je moment ticha pred búrkou. Ignorovanie tohto signálu je chyba, pretože po ňom často nasleduje výbušný a rýchly útok. A teraz chvost, ten chlpatý barometer nálady. Chvost vám povie takmer všetko. Keď sa mačky hrajú, ich chvosty sú často zdvihnuté vysoko hore, možno s mierne zahnutou špičkou v tvare otáznika. To je znak priateľského pozdravu a šťastnej nálady. Chvost sa môže jemne a pomaly vlniť zo strany na stranu, čo vyjadruje vzrušenie a záujem o hru. Je to uvoľnený, plynulý pohyb. Ale pozor, keď sa nálada zmení, zmení sa aj pohyb chvosta. Ak chvost začne rýchlo a prudko švíhať zo strany na stranu ako metronóm na spíde, je to znak veľkého podráždenia a hnevu. Mačka tým hovorí: už ma naozaj štveš. Ešte horšie je, keď je chvost stiahnutý medzi nohy. To je znak strachu a podriadenosti. Alebo naopak naježený ako kefa na fľaše. Naježený chvost, často v kombinácii s naježenou srsťou na chrbte, je pokusom mačky vyzerať väčšou a hrozivejšou. Je to jasný signál, že sa cíti ohrozená a je pripravená brániť sa alebo zaútočiť. Ak vidíte takéto chvostové signály, vedzte, že situácia je vážna a zábava sa dávno skončila. Jeden z najdôležitejších rozdielov medzi hrou a bojom je použitie pazúrov. Mačky sú extrémne inteligentné a vedia dokonale ovládať svoju výzbroj. Počas hry sú pazúry takmer vždy schované. Možno ich občas mierne vysunú pre lepšie uchopenie, ale nikdy ich nepoužijú s úmyslom zraniť. Je to ako boxovanie s vypolstrovanými rukavicami. Mačky si navzájom dávajú mäkké labky, soft paws, plácajú sa, ale nespôsobujú si škrabance. Ak po ich hre nevidíte žiadne stopy po pazúroch ani na jednej z mačiek, je to dobré znamenie. Avšak, ako náhle jedna z mačiek začne tasiť pazúry a aktívne ich používať na škrabanie, je to jasný signál, že hra prekročila hranicu. Skutočný boj je o spôsobení škody. Ak nachádzate na svojich mačkách čerstvé škrabance, chumáče vytrhanej srsti na podlahe alebo dokonca krvavé rany, neklamte si, že sa len trošku pohádali. Toto bol reálny konflikt a je potrebné ho riešiť. Sledujte ich telá po interakcii. Absencia zranení je najlepším dôkazom, že ich vzťah je stále v rovine priateľského doberania. Podobne ako s pazúrmi, je to aj s hryzením. Hravé hryzenie je súčasťou mačacieho repertoáru. Mačiatka sa to učia od matky a súrodencov. Je to spôsob, ako skúmať svet a trénovať lovecké schopnosti. Počas hry mačka hryzie jemne a kontrolovane. Často len chytí kožu alebo srsť druhej mačky do zubov, ale nestisne. Je to tzv. Inhibícia hryzenia. Mačka vie, akú silu použiť, aby to partnera nebolelo. Ak sledujete ich hru a vidíte, že jedna mačka hryzie druhu, ale tá druhá na to nereaguje bolestivým mňauknutím alebo snahou o útek, je to pravdepodobne v poriadku. Ale v skutočnom boji je hryzenie myslené vážne. Hryznutie je rýchle, silné a jeho cieľom je spôsobiť bolesť a zranenie. Mačka sa snaží zahryznúť do citlivých miest, ako je krk, brucho alebo nohy. Takéto uhryznutie je často sprevádzané vrčaním a obeť sa bude brániť krikom a pokusom o útek. Ak uvidíte, že jedna mačka sa do druhej naozaj zahryzla a drží ju, okamžite ich oddelte. Mačacie uhryznutie môže byť veľmi nebezpečné, pretože môže spôsobiť hlboké rany, ktoré sa ľahko infikujú. Kľúčovým prvkom zdravej hry je reciprocita, alebo inak povedané, striedanie úloh. Je to ako tanec, kde sa partneri striedajú vo vedení. Sledujte, či sa vaše mačky striedajú v úlohe agresora a obete. Chvíľu jedna naháňa druhú, potom sa to otočí. Chvíľu jedna leží na chrbte a bráni sa labkami, zatiaľ čo druhá na ňu útočí a o pár sekúnd si úlohy vymenia.
Tento neustály kolobeh a výmena rolí je znakom toho, že obe mačky sa cítia komfortne a vnímajú situáciu ako hru. Obe majú pocit kontroly. Ak je však interakcia jednostranná, je to problém. Ak vždy tá istá mačka naháňa, útočí a tlačí tú druhú do kúta, zatiaľ čo tá druhá len uteká, syčí a snaží sa skryť, nejde o hru. Ide o šikanu. Mačka v úlohe obete je v strese. Bojí sa a necíti sa bezpečne. Takáto nerovnováha síl môže viesť k vážnym problémom v správaní, ako je značkovanie, skrývanie sa alebo dokonca agresia zo strachu. Všímajte si, či je ich boj vyrovnaný. Ak nie, musíte zakročiť a chrániť slabšieho jedinca. Ďalším dôležitým znakom hry sú prestávky. Aj tí najenergickejší športovci si potrebujú oddychnúť. Počas hravej potýčky si mačky často robia krátke pauzy. Zastavia sa, olížu si srsť, pozrú sa von oknom, natiahnu sa a potom sa možno opäť vrátia do akcie. Tieto prestávky sú signálom, že situácia nie je vážna. Mačky sú uvoľnené a dokážu svoju pozornosť presmerovať na niečo iné. Sú schopné vypnúť herný mód a potom ho zase zapnúť. Je to ako keby si povedali: dobre, stačilo, dáme si pauzu na čaj. Skutočný boj je však nepretržitý a intenzívny. Neexistujú žiadne pauzy na osobnú hygienu alebo pozorovanie vtáčikov. Mačky sú plne sústredené na svojho protivníka. Konflikt pokračuje, kým jedna z mačiek neutečie a neskrie sa. Alebo kým nedôjde k fyzickému zraneniu. Ak vidíte, že vaše mačky sú do seba zakliesnené a ich interakcia je neustála, bez jediného momentu uvoľnenia, je to jasný znak, že ide o vážny konflikt. Nedostatok prestávok znamená, že úroveň adrenalínu a stresu je príliš vysoká na to, aby to bola len zábava. Naháňačka je klasickou mačacou aktivitou, ale existuje obrovský rozdiel medzi hravou a agresívnou naháňačkou. Hravá naháňačka je často sprevádzaná prehnanými až komickými pohybmi. Mačky môžu skákať bokom s naježeným chrbtom, ale nie zlostne naježeným chvostom, bežať s ľahkým, pružným krokom a celkovo pôsobiť trochu nemotorne a teatrálne. Často sa striedajú, ako sme už spomínali. Je to skôr ako balet, než maratón. Agresívna naháňačka vyzerá úplne inak. Je tichá, sústredená a smrteľne vážna. Útočník sa pohybuje nízko pri zemi s upreným pohľadom na svoju korisť. Jeho cieľom je dohnať a napadnúť druhú mačku. Obeť na druhej strane beží v panike. Jej cieľom je nájsť úkryt a dostať sa do bezpečia. Počas takejto naháňačky môžete počuť syčanie alebo vrčanie od prenasledovanej mačky. Neexistuje tu žiadna radosť ani hravosť, len strach a agresia. Ak vidíte, že jedna vaša mačka systematicky loví a terorizuje tú druhú, je to forma šikany a musíte okamžite zasiahnuť. Cieľom je vytvoriť prostredie, kde sa obe mačky cítia bezpečne, nie ako v hororovom filme. Celkový postoj tela je ako zhrnutie všetkých predchádzajúcich bodov. Pri hre sú telá mačiek uvoľnené a pružné. Ich pohyby sú mäkké a plynulé. Môžu sa váľať po zemi, ukazovať si brucha, čo je znakom veľkej dôvery, a ich svaly nie sú napäté. Aj keď na seba skáču, je v tom istá ľahkosť. Vyzerajú ako dvaja gymnasti, ktorí si užívajú tréning. V kontraste s tým, počas boja, je celé telo napäté a stuhnuté. Mačka stojí nízko pri zemi, aby bola stabilnejšia. Jej srsť môže byť naježená, aby vyzerala väčšia a hrozivejšia. Pohybuje sa pomaly a rozvážne, alebo naopak robí rýchle, trhané výpady. Svaly sú napnuté ako struny, pripravené na okamžitú akciu. Celé telo kričí: som pripravený bojovať na život a na smrť. Ak vidíte, že vaša mačka sa mení na napäté klbko svalov, je to posledné varovanie pred útokom. Skúste si predstaviť rozdiel medzi tanečníkom a vojakom v zákope. Presne taký je rozdiel medzi hrajúcou sa a bojujúcou mačkou. Uvoľnenosť znamená hru, napätie znamená problém. Nezabúdajme na kontext. Často to, čo sa deje okolo, môže ovplyvniť interakciu medzi mačkami. Hra často vzniká z prebytočnej energie alebo nudy. Možno ste celý deň v práci a mačky sa jednoducho potrebujú vyblázniť. Typicky sa hrajú v určitých časoch dňa, napríklad ráno alebo večer, keď sú najaktívnejšie. Na druhej strane, skutočný boj je často vyvolaný špecifickým spúšťačom alebo stresorom. O čo sa môžu mačky hádať? O všetko. O najlepšie miesto na spanie pri okne. O prístup k miske s jedlom alebo k záchodu, o vašu pozornosť, o novú hračku. Boj môže vypuknúť aj v dôsledku presmerovanej agresie.
Napríklad, keď mačka vidí za oknom cudziu mačku, nemôže na ňu zaútočiť, tak si svoju frustráciu vybije na najbližšom cieli, ktorým je jej spolubývajúca. Ak si všimnete, že k bitkám dochádza vždy v konkrétnych situáciách, napríklad pri krmení, je pravdepodobné, že nejde o hru, ale o súboj o zdroje. Identifikácia týchto spúšťačov je prvým krokom k riešeniu problému. A teraz sa pozrieme na jeden z najväčších mýtov, ktorým sa my, mačací rodičia, radi utešujeme. Mýtus číslo 1. Ach, oni sa len tak hrajú. Povieme si to, keď vidíme dve klpká chlpov kotúľať sa po zemi, aj keď jedna z nich zjavne syčí o život. Je to pohodlné, pretože nás to zbavuje zodpovednosti zasiahnuť, ale je to aj nebezpečné. Prečo? Pretože ignorovaním signálov skutočného konfliktu dovolíme, aby sa negatívne pocity medzi mačkami prehlbovali. Každý nevyriešený boj, každá epizóda šikany posilňuje v jednej mačke pocit dominancie a v druhej pocit strachu a úzkosti. To môže viesť k chronickému stresu, ktorý sa môže prejaviť zdravotnými problémami alebo poruchami správania, ako je močenie mimo záchodu. Musíme si prestať klamať. Ak vidíte vytasené pazury, počujete vrčanie, vidíte naježenú srsť a jedna mačka je zjavne v úlohe obete. Nie je to hra, je to volanie o pomoc. A našou úlohou je túto pomoc poskytnúť. Priznať si, že naše mačky spolu nevychádzajú dokonale, je prvý krok k tomu, aby sme im mohli skutočne pomôcť. To nás privádza k mýtu číslo 2, ktorý je ešte nebezpečnejší. Nechajme ich, nech si to vyriešia sami. Toto je katastrofálna rada, ktorá pramení z nepochopenia mačacej povahy. Mačky nie sú ako psi, ktoré majú zložitú sociálnu hierarchiu a vedia si vyjasniť pozície. Mačky sú od prírody skôr samotári. V divočine by mačka, ktorá prehrá boj, jednoducho odišla a našla si nové teritorium. Ale v našom byte nemá kam odísť. Je uväznená so svojím rivalom. Ak ich necháme, aby si to vyriešili sami, výsledkom nebude rešpekt a hierarchia, ale trvalý strach, stres a nenávisť. Slabšia mačka bude neustále terorizovaná a silnejšia sa naučí, že agresia je účinný spôsob, ako dosiahnuť svoje. Toto nie je riešenie. Toto je vytváranie toxického prostredia. Predstavte si, že by ste zavreli dvoch ľudí, ktorí sa neznášajú, do jednej miestnosti a povedali im, aby si to vyriešili. Ako by to asi dopadlo? Presne. Našou úlohou je byť mediátorom a manažérom. Musíme im ukázať, ako spolu žiť v miery, nie ich nechať bojovať až do úplného vyčerpania. Dobre, takže ste identifikovali, že to, čo sa deje vo vašej obývačke, nie je priateľský wrestling, ale skutočný boj. Čo teraz? Prvé a najdôležitejšie pravidlo: nikdy, ale naozaj nikdy ich neoddelujte holými rukami. V zápale boja je mačka v stave maximálneho stresu a adrenalínu. Nespoznáva vás, vidí len hrozbu. Ak medzi ne strčíte ruku, je veľmi pravdepodobné, že si to odnesiete škaredým uhryznutím alebo škrabancom. A ako sme si povedali, mačacie uhryznutie nie je sranda. Prvým krokom je prerušiť ich očný kontakt a odviesť pozornosť. Musíte ich vyrušiť z ich bojového tranzu. Cieľom nie je potrestať ich, ale jednoducho zastaviť prebiehajúci konflikt skôr, než dôjde k zraneniu. Vaša prítomnosť by mala byť upokojujúca, nie ďalším zdrojom stresu. Takže žiadny krik, žiadne tresty. Len pokojné, ale rozhodné prerušenie. Pamätajte, ste v tej chvíli rozhodca, nie ďalší bojovník v ringu. Aká je najjednoduchšia a najúčinnejšia technika na prerušenie boja? Hluk. Ale nie akýkoľvek hluk. Nekričte na ne menami, pretože by si mohli spojiť svoje meno s niečím negatívnym. Potrebujete krátky, ostrý a prekvapivý zvuk, ktorý ich okamžite vytrhne z koncentrácie. Klasické a veľmi účinné je hlasné tlesknutie rukami. Ďalšou možnosťou je hodiť o zem zväzok kľúčov alebo malú knihu. Samozrejme, nie na ne, ale vedľa nich. Cieľom je vytvoriť zvuk, ktorý ich prekvapí a prinúti ich na sekundu zabudnúť na svojho protivníka. V tej chvíli prerušia očný kontakt a pravdepodobne sa rozbehnú každý iným smerom. Toto je vaša príležitosť. Keď sú oddelené, môžete situáciu upokojiť. Dôležité je použiť túto techniku okamžite, ako zbadáte, že sa schýľuje k boju. Čím skôr ich vyrušíte, tým menšia je šanca, že sa konflikt zopakuje. Majte na pamäti, že toto je len technika prvej pomoci, nerieši to príčinu problému, len zastavuje akútny stav.
Čo ak tlesknutie nezaberá a mačky sú do seba príliš zakliesnené? Vtedy musíte použiť fyzickú bariéru. Opäť, pamätajte na pravidlo číslo 1. Nepoužívajte ruky. Nájdite niečo veľké a ploché, čo môžete bezpečne vložiť medzi bojujúce mačky. Ideálny je veľký vankúš z gauča, kus kartónu alebo dokonca veko od veľkého plastového boxu. Opatrne pristúpte a vložte bariéru medzi ne. Tým nie len, že fyzicky zabránite ďalšiemu kontaktu, ale opäť prerušíte ich očný kontakt, ktorý je kľúčový pre udržiavanie agresie. Keď sú oddelené bariérou, jedna z nich sa pravdepodobne stiahne. V žiadnom prípade sa nesnažte jednu z nich zdvihnúť alebo odtlačiť. Len pokojne držte bariéru na tam mieste, kým sa situácia neupokojí. Potom môžete jednu z mačiek jemne odprevadiť do inej miestnosti, aby mali čas úplne vychladnúť. Je dôležité dať im priestor a čas, niekedy aj niekoľko hodín, kým ich opäť pustíte k sebe. Nútené uzmierenie u mačiek nefunguje. Jedným z najlepších spôsobov, ako predchádzať konfliktom, je presmerovať ich prebytočnú energiu a lovecké inštinkty. A na to slúžite vy. Spoločná hra s vami je pre mačky extrémne dôležitá. Nie len, že ich to fyzicky unaví, ale aj mentálne stimuluje a posilňuje vaše puto. Používajte interaktívne hračky, ako sú udice s pierkami, laserové ukazovátka, ale vždy hru ukončite tým, že mačka chytí fyzickú maškrtu, aby nebola frustrovaná, alebo loptičky. Hrajte sa s každou mačkou zvlášť, aby ste jej venovali plnú pozornosť, ale aj s oboma naraz, ak to zvládajú bez konfliktov. Tým, že im poskytnete vhodný objekt na lovenie, hračku, znižujete pravdepodobnosť, že si za cieľ vyberú svojho mačacieho spolubývajúceho. Pravidelná hra, ideálne 2-krát denne po 15 minút, dokáže zázraky. Unavená mačka je šťastná mačka a šťastná mačka má oveľa menšiu potrebu vyvolávať konflikty. Je to ako poslať hyperaktívne deti na ihrisko, vrátia sa unavené a spokojné. Niekedy konflikt nie je otvorený a hlučný. Niekedy je to tichá, studená vojna. Je dôležité všímať si aj subtilnejšie znaky toho, že vaše mačky spolu nevychádzajú. Jedným z najčastejších je blokovanie. Dominantnejšia mačka môže fyzicky blokovať prístup tej druhej k dôležitým zdrojom. Môže ležať pred dverami do miestnosti, kde je záchod. Môže sedieť pri miskách s jedlom a nenechať druhú mačku najesť sa. Môže obsadiť jedinú cestu na obľúbené škrabadlo. Toto je veľmi stresujúce pre obeť. Ďalším znakom je neustále sledovanie a prenasledovanie. Jedna mačka neustále pozoruje tú druhú, sleduje každý jej pohyb. Obeť sa potom cíti tak neisto, že sa začne skrývať, tráviť väčšinu času pod postelou alebo v skrini. Vyhýbanie sa kontaktu, absencia akýchkoľvek spoločných aktivít, ako spoločné spanie alebo umývanie sa, je tiež varovným signálom. Ak vaše mačky žijú v jednom byte ako dvaja cudzí ľudia, ktorí sa navzájom ignorujú alebo sa jeden druhého bojí, ich vzťah nie je zdravý. Sú situácie, kedy domáce metódy jednoducho nestačia. Kedy je čas zavolať odborníka, teda certifikovaného zoopsychológa alebo behaviorálneho špecialistu na mačky? Určite vtedy, ak dochádza k častým a vážnym bitkám, ktoré vedú k zraneniam. Ak ste už vyskúšali všetky techniky prerušenia a manažmentu prostredia, ale situácia sa nezlepšuje alebo sa dokonca zhoršuje. Ak jedna z mačiek vykazuje známky extrémneho strachu a chronického stresu, skrýva sa, odmieta jesť, močí mimo záchodu. Ak je agresia náhla a nevysvetliteľná, je dobré najprv navštíviť veterinára, aby vylúčil zdravotný problém, ktorý by mohol spôsobovať bolesť a následnú podráždenosť. Ak veterinár nenájde žiadnu fyzickú príčinu, je na rade odborník na správanie. Pamätajte, nie je to hanba požiadať o pomoc. Profesionál dokáže identifikovať príčiny konfliktu, ktoré vy možno nevidíte, a navrhne vám behaviorálny plán na mieru. Je to investícia do pokoja a pohody celej vašej domácnosti. Na záver, ako môžeme aktívne podporovať priateľstvo alebo aspoň toleranciu medzi našimi mačkami? Kľúčom sú pozitívne asociácie. Chceme, aby si mačky navzájom spájali s príjemnými vecami. Jednou z najlepších metód je spoločné krmenie. Začnite tým, že im dáte misky na opačných koncoch miestnosti. Postupne, v priebehu dní a týždňov ich posúvajte bližšie k sebe, ale len do takej vzdialenosti, kde sa obe cítia komfortne a nejavia známky stresu. Cieľom je, aby si zvykli na prítomnosť tej druhej počas príjemnej aktivity, akou je jedenie.
môžete tiež použiť maškrty. Keď sú obe mačky v jednej miestnosti a sú pokojné, odmente ich obe. Dajte im dôvod, prečo sa tešiť na prítomnosť tej druhej. Ďalšou pomôckou môžu byť syntetické feromónové difuzéry, ktoré uvoľňujú do prostredia upokojujúce látky. A samozrejme, zabezpečte dostatok zdrojov. Viac záchodov, viac misiek, viac miest na odpočinok, aby nemuseli o nič súperiť. Budovanie mačacieho priateľstva je maratón, nie šprint, ale trpezlivosť a pozitívny prístup prinášajú ovocie. Tak a sme na konci. Teraz už viete, že svet mačacích interakcií je oveľa zložitejší, než len hrajú sa alebo bijú sa. Naučili ste sa čítať tajné signály v ich ušiach, očiach a chvostoch. Viete, že schované pazúry a striedanie úloh sú znakom zábavy, zatiaľ čo vrčanie a jednostranný útok sú volaním o pomoc. Dúfam, že vám tieto tipy pomôžu lepšie pochopiť, čo sa deje v tých chlpatých hlavách a vytvoriť doma harmonickejšie prostredie. Pretože aj keď nám niekedy spôsobujú šediny svojimi nočnými pretekmi a tajomnými vojnami o najlepšie miesto na slnku, všetci vieme, že by sme ich nevymenili za nič na svete. Sú to naši malí tyrani, ktorých bezpodmienečne milujeme. Ak sa vám toto video páčilo a pomohlo vám, dajte nám like. Je to pre nás obrovská podpora. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby vám neušlo žiadne ďalšie video z mačacieho sveta. A zdieľajte ho s kamarátom, ktorého mačky sa neustále hrajú. Na záver mám pre vás otázku. Aký je najčastejší signál, ktorý ste si po tomto videu všimli u vašich mačiek? Je to skôr hra alebo tichá vojna o gauč? Napíšte nám do komentárov. Majte sa krásne a hladkajte svojich chlpáčov.